Vítám vás na čtvrté poslední přednášce cyklu Kostelový stvůrci 4. Z technických důvodů jsme byli přesunutí sem, protože technika byla potřeba na úterý zahájené výstavě, ale myslím si, že to nevadí, že to má jakýsi komorní rozměr. A jsem velice rád, že do Brna přijel, že přijal pozvání vlastně přednášet významný slovenský umělec Matěj Krém. Záměrně říkám umělec, protože my jsme s panem Krémem měli takovou diskuzi, kterou bych možná rozvedl a zahájil asi celou tu přednášku. Protože jsme došli vlastně, nebo pan Krém měl takový pocit, že pojem sochařství, a já tomu naprosto rozumím, že v českém prostředí, nebo možná i, ale spíše v českém, možná i ve slovenském prostředí vnímáno jako velmi tradičně, v jakési tradici sochy 19. století nebo první poloviny 20. století, ale nutno dodat, že socha nabrala úplně jiných rozměrů, nemyslím jakoby dimenzionálních, ale jakýhosi smyslu, že souvisí s místem, že může být také z místa. Už to nemusí být jakýsi objekt nebo skulptura nebo objekt, který je uzavřený sám do sebe a je možné ho vnímat jenom zvenčí. Ale socha může být naopak objekt nebo instalace, do které se dá vstoupit, může to být i prostorová situace, která vás ovlivní, vy ji zažijete zevnitř úplně jinak, než vlastně je právě ta tradice toho 19. století. A tím bych teda vlastně uvedl tu přednášku, protože pan Krém je právě jeden z těch mála tvůrců, který skutečně pracují tímto způsobem, vytváří objekty, instalace či architektury, které se pohybují na pomezí skutečnosti a fikce. A je velmi důležité, samozřejmě tady jaksi není to možné, nicméně určitě bude zvolena, vlastně bude zvolen způsob, aby vám to bylo co nejlépe přiblíženo. Je velmi podstatné, aby člověk vlastně vstoupil do těch instalací a skutečně to zažil na vlastní kůži. Takže Matěj Krém. Já musím poděkovat za to, že Pavel takto se snažil v naší diskusi rozvést a spochybnit jakýmsi způsobem aj to. Já bych som nabiazal na to, aby som len chcel povedať to, že z hľadiska práve takéto polemiky, ktorá si myslím, že ešte ďaleko hlubšie ako s tou tradíciou toho 19. storočia, by som chcel ukázať tú svoju prácu v skratke, v takom rýchlejšom slede, povyberanom nejako za dlhšie obdobie, a to kvôli tomu, aby bolo jasné teda, že tá socha, alebo jak to nazveme, má svoj pôvod niekde, možno, že paradoxne úplne inde, a že vlastne v môjom prípade sa ani nie je tá téma položená na to, či socha áno, či nie. Že ten problém je širší a že som sa snažil reflektovať za tie roky predchádzajúce mnohým rôznym spôsobom. To znamená, že ja vám predostriem aj takú väčšiu panorámu z toho, čo som robil. Samozrejme, že dôjdeme teda aj k prácam, ktoré hore popísal. Takže ja by som to teraz premiesnil do toho, ako to priblížim do 10 začiatkov, ale do obdobia alebo do práce, ktorá už svojím spôsobom nejakým syntetizovala nejaký taký môj výskum alebo taký môj prieskum toho, čo chcem používať, ako to používať, pre koho a s kým a s čím. Takže je to taká už dosť komplexná práca. Je to krátky film, je to bohužiaľ záznam. Ja mám problém aj s tým, že vlastne pracujem častokrát s samotným médium. To znamená, že to médium sa snažím reflektovať, to znamená, že to médium samotné mi kladie prekážky a stavia sa mi do cesty. Čiže neberiem to automatickú nejakú zložku, ktorú len použijem, ale to médium samotné vytvára zdroj a niekedy námet. Takže tie moje práce prebiehajú v viacerých úrovniach, čiže nielen v tej skutočnej, nielen kdesi v hlave, ale ešte aj v tom médiu. A tie všetky zložky dohromady sa niekedy preplietajú. Aby som toto bolo nejak demonstroval, tak vám začnem toho niekam. Takže začíname v roku 1989,
81 a potom povedal. Tak tuto, vlastne tento film som teda v roku 1980 dokonca urobený, tak tento film som vytvoril vlastne ako taký výsledok takého dlhšieho snaženia, kedy ma zaujímali rôzne zložky obrazu. Zaujímalo ma to, čo sa deje vnútri obrazu, zaujímalo ma, čo sa deje v oku diváka. To znamená, že táto celá práca bola vytvorená, neviem ukazovať, na základe rôznych štúdií a pokusov, ktoré som predtým robil a neboli len nedrobné pomoci zrkadiel, proste každé zrkadlo malo jednoduchú stratégiu, každé zrkadlo ovládal jeden človek, každé zrkadlo bolo v podstate rovnakej veľkosti, ale tá intenzita toho slnečného svetla práve vďaka takýmto všetkým pokusom, ktoré som robil, bola dostatočná na to, aby vytvorila to, že zrazu sa udial objekt, a bohužiaľ ten film je veľmi starý a čo ste videli a nemôžem to inak už predviesť, najkrajšie to bolo skutočnosť. Sa zrazu tá celá konštelácia ocitla kdesi vo vzduchu. Vlastne nebola prilepená ani k krajine a nebola ani súčasťou toho obrázku. Vlastne stala sa veľmi paradoxná vec, že socha začala levitovať, teda to nazveme socho, ten objekt, alebo tá zostava. Ďalší veľmi dôležitý rozmer bolo, že to existovalo kdesi v akejsi skutočnosti, že to dialo mimo galériu, dialo sa to v čirej, čistej krajine a dialo sa to len s, som povedal, len s pomocou ľudskej, jednoduchej námahy, veľmi primárne. A vlastne, že všetky tieto toto dianie sa situovalo do jedného bodu, čo bolo veľmi zaujímavé. Vlastne, keď ste prešli 10 metrov ďalej, ste to nevideli. Čo samozrejme zase bolo technicky veľmi komplikované, že tuto je takáto zostáva, všetko to boli moji priatelia, čo má ďalší ešte rozmer, ktorý som teda ocenil veľa rokov neskôr. A vlastne vytvárali takéto oslepenia. Sme to plným spôsobom skúšali, rôzne pokusy a nakoniec bol veľký problém, dialo sa to v roku 80, keď neexistovali žiadne mobilné telefóny, to znamená, že ja som potreboval v podstate mať veľmi veľkú vzdialenosť, sa nedalo dokričať, nejakým spôsobom ukladať ľudí. Čiže bol to, celý ten projekt bol plný drám, ja som musel mať oblečený taký, teda si to čierno-biele orážový odev, ktorý som behal po kopci a tým som určoval, ktorý smer sa tí ľudia majú chýbať. To znamená, že pokým som vynúdil tú presnosť, ktorá je v podstate veľká, keď si to pozrite takto, takže už je to dali opár, lebo pôvodne to malo byť farebné, tak to bol veľký výkon, svoj spôsob, je to taká veľmi jednoduchá vec. No a celá táto práca mala mať potom ďalšie pokračovanie a mám už len projekt, že toto bol projekt pre krajinu a potom mal pokračovať druhý projekt,
takýto kruh, ktorý mal vysadený priamo do mesta. A ja som si našiel miesto, je to na hradnom kopci nad Bratislavou. Samozrejme, by predstaviť niekoľko kilometrov bez akéhokoľvek zariadenia sa to ťažko dalo zrealizovať. Takže táto časť môjho zámeru dostala ako projekt. Takže vlastne bolo to taká dvojpoloha, jedna mala byť Čile krajina ako kost a druhé malo byť vlastne ako kruh, také nejaké vyjadrenie do mestského priestoru, malo byť sadené priamo do toho. Tie práce boli úplne neviditeľné. To znamená, že keď ste prešli pár rokov kresť, tam nie nebolo. Práve toto bolo jedna z takých tém, ktorá ma v tých rokoch zaujímala, taká diskrétnosť, možnosti niečo vnímať, proste objaviť niečo náhodou, alebo je to určené len pre akúsi informovanú alebo akúsi dobre dohodnutú spoluprácu. Takže tento moment takisto robím potom dôležité ako tie neskôršie veci. Popri tejto práci som urobil v tom istom čase projekt, ktorý sa volal Čiara a takisto bolo vyjadrením akéhosi moje polemiky s tým, čo je na papieri, alebo čo je na akomsi zobrazovacieho médiu, čo je v médiu, čo vnímame ako čo. Tu bol taký jednoduchý koncept, že som vlastne sa snažil priamo v krajine vytýčiť dráhu, veľmi bizarnú, ktorá z pohľadu jedného, teda pohľadu toho oka tej kamery vytvorila dojem akéhosi odpisovania toho panorámatu tej krajiny. Takže vlastne toto bol taký druhý taký koncept, ktorý to potom prebiehal v rôznych fázach. Takisto bol realizovaný fyzicky, pomocou taký vytýčený dráh a bežaním s obyčajným zapálenou fakľou. Takže to bola druhá podoba. A ako nás sa napríklad pohli o kúsok ďalej, tak už sa to úplne rozostrilo a nič sa vlastne nedia. Čiže tá synchronizácia toho motívu, takzvaného, to, čo s tým motivom činím, čiže odkresľujem ho a oka diváka sa dostáva do akejsi súčasnosti. A to bol taký jeden z takých veľmi dôležitých tém, ktoré som potom na iných veciach stále nejakým spôsobom rozvíjal. Tak tuto sú akýsi priami predchodcovia tohto činenia, to boli práce na papieri alebo práce s papierom. A boli to obrázky, ktoré mali dve roviny. Z jednej strany úplne čírý papier, ktorý nemá žiadnu stopu a druhá bola, keď si ho presvietil alebo dali proti svetu, tak sa zrazu začalo vdielať akési vnútorné dianie, ktoré bolo zvonkačka neprístupné očiam alebo zmyslom. Takže tuto je pár ukážok z toho obdobia, kde som robil vlastne takéto výskumy. Tuto ma vykážu, že bolo také ďalšia vrstva, že som otláčal svoje telo na ten papier a pichoval som ako keby symbolicky do neho a potom som ho takto týmto presvedcovaním sa dalo vnímať tú napúšťanie rôznych stôl, ktoré lepidiel a iných zložiel. Niektoré tie papiere som fixoval presvietenie na fotografický papier, že vznikne také nejaké pseudo renge, ale záznamy. Tak, tuto je ďalšia taká séria krezie, ktoré ma v tom čase veľmi zaujímali a to bola taká akási manipulácia, ktorá sa dala nazvať metafyzická, ktorá sa nediala na základe fyzického pohnutia veci, v tomto prípade tej samotnej kresby, akých si čiar, ale diala sa akýsi silovým pôsobením, dajme tomu konštrukcii alebo akési ideje jednoduchého zámeru, niekedy komplikovaného. To znamená, že vlastne z papiera vyrastal akýsi raster, v porcovi neutrálnej na nos sa zjavovali akési zlúky čiar, ktoré spôsobovali ďalší pohyb a ďalší pohyb. Takže vlastne vznikali také série kresieb, ktoré boli animované ako keby sami zo seba. Ten pohyb vznikal samotný z nich. Nemal byť vopred daný a vopred dohodnutý. Toto bolo takáto séria, ktorá bola použitá na akési prvky, ktoré boli ľudskou rukou evokovať. Čiže vlastne vznikli akési pohyby, ktoré boli tiež metafyzické, neboli vyvodené z pohybu ruky, ale boli do tej ruky vsadené. No, zapätí na to som začal vytvárať knižné alebo veci, ktoré boli animované. Čiže ten pohyb, ktorý bol taký imanentný tým prvým kresbám, tak už sa premiesnil do pohybu, keď sa listovalo v knihe. Boli takýmto spôsobom roztvárané príbehy, ktoré nemali akýsi
dej, ktorý bol vopred stanovený, ale bol je si vyjadrený veľmi stručného koncepta, ktorý zrejme tie strany všetky potom dohromady. A táto hra umožňuje vám odhaliť spätne, čo vlastne napríklad toto bola skrytá ruka, obriez ruky, ktorý sa postupne takto zjavoval. Čiže keby sa všetky presvietili, tak vlastne spolu dohromady by vytvorili obriez tej ruky. A tí, čo sa rozprojektovali, tak vlastne vidia, vymedzili akési dianie, ktoré bolo na pomedzi toho vnímateľného. Toto bolo odhalovanie interiéru samotného papiera, kedy papier bol skladaný alebo užovaný dohromady a bol potom zlisovaný s takovým uhlovým papierom, ktorý vlastne fixoval to zloženie toho papiera a série rôznych ako metapriestorov, ako si interiéru samotného papiera. Niečo takto, čo v ňom je, ale vlastne aj nie je. Potom vznikali série prác s papierom, kde som vytvára také veľmi komplikované koncepcie, čo všetko urobiť s papierom, ktoré boli buď paralelne sfixované, alebo akýsi obsah takého diania bol vypísaný. Som rôznym krčením, rôznym šrafovaním sa snažil fixovať určité štádia premeny postupu toho až alchymistického, čo s tým papierom urobiť. To sú také pozostatky takého nejakého diania, toho listu papiera určené kancelárskeho. No, popri tom som vytváral práce pomocou uhlového papiera, ktoré boli tak robené, že boli vlastne vrstvenícky. Jeden papier bol bielý, jeden bol uhlový a vznikali také kopy papierov, po ktorých som rôznym spôsobom vrážal, udieral alebo iným spôsobom ako atakoval ten povrch toho papiera. Vznikali proste určité metamorfózy toho môjho gesta, ktoré dovnútra toho papiera, do tej vrsty papiera vzniká. To je napríklad rozložené také jedno gesto, taká figurka plastová, proste údielom kladiva veľkého som proste vytvoril jedným údielom celú knihu. Takže toto bolo také, akože vykrstoval. Potom som robil ďalšie série, ktoré som zase robil niečo podobné ako kamera, že som vlastne snímal si krajinu, alebo nejaké okolie, ktoré bolo v tomto prípade len čírov kresbou. Pomocou vrkacej pásky som vyberal z nej, vytváral som tie nahrávky alebo filmy, ktoré som potom tu premietal alebo vlastne spätne prevázal na fotografický papier. Čiže vznikli akési vniknutia do dejov, ktoré boli medzi papierom, kresbou a tým zobrazovacím prostriedkom. Z rôznych časopisov, z iných takýchto, sú také metafilmované. No a tu sú už prvé práce, ktoré som začal robiť v tom období alebo krátko na to, ktoré som robil pomocou prístrojov, ktoré sa volalo Xerox. To bol taký prostriedok, ktorý sa mi veľmi páčil a z rôznych pohľadov, nielen kvôli takej technickej novosti, ale hlavne kvôli novosti toho, že vlastne ten Xerox dokázal okamžite fixovať. Bola to fotografia a nebola to kresba. A bolo to niečo, čo dokázal tú skutočnú nejakým spôsobom alebo predlohu okamžite nejakým spôsobom vyniesť von a premeniť na tú grafiku. Tak som vytváral série takých prvých Xeroxov, ktoré vlastne robili taký jednoduchý proces, že to, čo z toho stroja vyšlo, som znova do toho stroja vložil. A vlastne vznikla akási slučka, ktorá postupne degenerovala, alebo menila, toto prípade sa to nazval degenerácia, ten vstupný kód. Čiže tu sú teda ďalšie fázy z toho. Z toho som potom vytváral také celé knihy alebo také celé zostavy, ktoré boli veľmi monochromné, ale neustále každá grafika bola iná. Boli také veľmi jemné variácie. Toto bola séria Xeroxových prác, ktoré som robil vlastne, že som sa sám vpával do toho stroja. Takže to je niekoľkonásobný pohyb tváre v tvári, dá sa povedať, pomocou Xeroxového nástroju. To bol vlastne podobný postup takého postupného degenerovania alebo menenia, čiže vlastne tá prvá bola skutočné vloženie tváre a tie následné boli všetko pomocou stroja. To je použitý už pozdejšie aj modus zväčšovania, tu ste mali takéto možnosti zväčšovať a vybrať sami akýsi detail a ešte ho súčasne aj degenerovať. Toto je napríklad číro otvorený, jeden z prvých tých Xeroxových polských nástrojov sa volal Piloris, ktorý mal veľmi, veľmi magickú túto podanie. A toto je vlastne
ako otvorený stroj, do ktorého je osvietené a toto je potrebné čírej dny okolo mňa. Takže vlastne bol to záznam prostredia okolo toho samotného Xerosu. To boli také zase akcie, ktoré boli fixované nie fotograficky, ale vlastne priamo tým dianím toho, čo som robil na tej, na tom skle toho Xerosu. Tuto, je, tuto bola práca, ktorá mala taký, vypadala takú interpretáciu, ktorý som tento obraz Majera Drevtonka, ktorý je taký, v podstate, štandardný dobový portrét. A ja som vlastne pomocou toho, že som tú reprodukciu rôznym spôsobom hýbal počas toho xerosovania, tak vypadá také veľmi zaujímavé anamorfózy, alebo skreslenia, niekedy karikatúrne, niekedy prekvapujúce, také psychologizujúce, vznikli jednou veľmi banálnou akciou. Z toho vznikla potom taká jedna obrovská séria takýchto pretvárov, ako keby toho dievčatá, ktoré sú ukryté v tej predlohe. Toto boli práce, ktoré vytvárali také metasérie, kde som vytvoril odpusy radu grafy, ktorú som potom do seba rôznym spôsobom zapájal, takže vlastne z jednej tváre rôznym spôsobom vznikali rôzne také pretvárky alebo rôzne modifikácie jedného toho istého. A súčasne boli nielen portrétom tváre, ale portrétom toho nástroja, ktorý som používal. To je bol teda mimoriadne živý. To je ďalšia z takých prác z toho obdobia, ktorá pracovala s kresbou. A v nej som si zvolil taký veľmi jednoduchý koncept, kde bola ľudská tvár, ako tiež akási taká najvnímateľnejšia alebo najvnímanejšia časť ľudského tela, bola skonfrontovaná so štvorcom, ktorý bol číro bielým nechám. To, čo v ňom bolo, čo chýbalo, ten následujúcom papieri bolo zväčšené na celú plochu, zase, ono to myslím, že 42 cm, teda 42. Zase čo chýbalo, čo som nenakreslil, tak na tom ďalšie bolo projektované a zase do toho veľkého. Takže vlastne takto postupne som prechádzal ako medzi takou pravdepodobnosťou, že to by tam mohlo byť, ale medzi tým, že som vlastne projektoval tú ďalšiu fázu tej kresby. Takže sa tie kresby zosúradili, tak čo vlastne prechádzal nie okolo obrazu, ale vlastne vchádzal do neho. Posledný bol vlastne už vyslovne neviditeľný diagnóz. No a v tomto období, tento záujem na tú ľudskú tvár ma viedol takému jednému štúdiu, ako učili na škole, ale bol to štúdium, ktoré si všímalo ľudskú tvár, nie z takého nejakého zámeru uplatniť nejaký štýl, nejaký rukopis, ale naopak opustiť akýkoľvek rukopis, opustiť akýkoľvek štýl a snažiť sa o nejakú inú objektivizáciu, ale súčasne odhaliť aj vlastnosti toho materiálu. Bolo to robené s tužkou, bol to asi 1,20 m, myslím, takže boli to pomerne veľké kresby, veľmi krásne. A vlastne ich cieľom, alebo ich takým zmyslom, bolo práve rozkrytie toho paradoxu, toho zobrazovaného, ktoré sa tvári ako fotografia, pritom je kresbou a zase na druhú stranu tú kresbu nepriznáva a vlastne zamieňa za tú fotografiu. Takže bola taká ambivalencia, ktorá mi priťahovala záujem a aj samozrejme v pozdejších prácach. A tento záujem o tú ilúziu potom priviedol až k riešeniu, ktoré bolo zase riešenie v skutočnosti. Bol to taký koncept, kde som roztrhal biele papiere, rozmyslel som ich do takého údolia, také krajiny, takého skutočnosti a rozmiestnil som, vytvoril som také biele plochy okolo seba a na ktoré som vlastne začal malovať tak, aby ten papier sa vrátil k tej krajine, aby vlastne splynul pre oko ľudské alebo pre pohľad kamery. Používal som niekedy aj časti toho materiálu, ktorý ležal okolo, ale zväčša to bolo teda všetko namalované. Keď som tie papiere ukryl všetky, ale zmizli z tej krajiny, tak som ich
všetky zozbieral a zlepil som z neho taký jeden obrovský papier, z ktorého som opäť potom vyrezal ten pôvodný, ten formát toho variáceho papiera, z ktorého tým celé vzniklo. A zložil som ich dohromady, som vytvoril a vlastne to kniha Iluzí. A vlastne môj pokus bol vlastne zosnímať niečo, čo je medzi tým obrazom a medzi tou skutočnosťou, čo je tú iluziu, to zdanie tej skutočnosti. Takže vlastne spätne sa môžeme prechádzať, keď to vystrojíme tou knihou, v akomsi filme alebo snímaní, ale nie, to by som povedal, zobrazenia, ale z tej samotnej iluzie. To je taká polemika, taká meditácia nad tým, kde vlastne leží to skutočnosť a jej zobrazenie. To sú také jednotlivé strany z tej knihy. No a potom následne zase za nejaký čas vznikala séria obrazov, ktoré boli robené tak, že bola akási fotografia alebo reprodukcia rozpadnutá, fixovaná na papier alebo na plátno. A všetky tie separované časti boli to tým malovaným spájane dohromady. To znamená, že tá malba sa stala nástrojom, ktorá na jednu stranu spájala a na druhú stranu aj pretušovala tú prítomnosť tej fotografie. Takže stalo sa takým záhadným miestom, kde sa prepájali veci, ktoré ma priťahovali. To bola reprodukcia, to bol prenos jednej veci na druhú a jej prítie, napríklad malba, to je podľa obrazu Bonarda, Mesa s ovocím, že vlastne ten obraz, ktorý boli tá reprodukcia, sa znova zmenil na tú malbu. Čiže vlastne tá skutočnosť toho média bola zase ako keby vrácaná náspäť, čiže neskutočnosť obrazu od toho média. To bola taká veľká reprodukcia. Tu ďalšia vec. To je portrét Matissa, Verena Renoira. Ten spôsob toho ukladania tých jednotlivých fragmentov bol takisto predmetom akéhosi iného sporiadania a konštrukcia. Potom to hranie sa s tým zmalovaním tých jednotlivých prvkov zase to akéhosi výsledku bolo zase prekvapujúce. Čiže táto hra mal aj kradok, mal aj taký charakter takej nejakej vnútorné hry. No a to sú také pokračovania ešte tých prác s tým xeroxom a s tými médiami. To bolo za 2 roky na to zhruba sa séria, kde som nejakým spôsobom rozvíjal podanie filmu, to bolo z Rakovského filmu Stalker, ktoré bolo v televízii a ja som z tej televízie ho odfotil, prenesol som ho zase na médium filmu a tlačil som to pomocou sieťotlače. Čiže vlastne to mnohonásobné prechádzanie z média do média sa stalo takým predmetom toho tých variácií, alebo predmetom tých úrovní tej skutočnosti. Používal som rôzne veľkosti rastru, čiže vlastne jedna tá istá vec bola rastrovaná raz hrubo, raz veľmi jemne. Tým pádom napríklad pri pohľade z diaľky na tie grafiky a zblízka vznikali ešte ďalšie variácie, ďalšie zmetenia do celotného obrazu. Toto bola taká jedna práca z tých 100 rokov. A druhá bola zase, kde som použil nie raster, ktorý je technický, ale inak technicky je to xylografická retina, ktorú som vlastne vrstil na seba vždy v nejakom inom farebnom podaní. Vznikali iné podoby, iné variácie, jedné a tristé tváre, ktorá sa vždy tvárila inak. To je podoba iné práce, ktorá napríklad reflektovala akúsi hmotu, ktorá je neviditeľná, čiže sklo, alebo na to prípade plast. Bola to taká interakcia medzi zobrazením ohňa a prepálenými, alebo synchronizovaným prepálením tej materie, ktorá je vlastne neviditeľná. Čiže sprítomnenie niečo, čo stále ešte je medzi tým obrazom a tým ľudským okom. Toto bola taká iná podoba tých mojich vtedajších záujmov a toto bolo také spojenie dvoch, by som povedal, médií, jedno je zvukové a jedno obrazové. A boli to záznamy krézie, ktoré boli robené v čase a bohužiaľ nemôžem pustiť, sa mi strátili tie pôvodné nahrávky. A ja som držal v ruke svetlo alebo svetelný zdroj a súčasne mikrofón, ktorý bol napojený na nahrávanie. Tým pohybom mikrofónu v priestore vznikala asi rezonancia toho priestoru, vznikala spätná väzba, ktorá pri akomkoľvek pohybe, ako ten
pohyb bol zaznamenávaný zvukom a súčasne tým pohybom toho svetelného zdroju sa vytváral záznam alebo partitúra toho, čo som robil. Používal som rozličné svetelné zdroje, prvé bola sviečka, baterka, to bola prskavka, to bola sviečka. Každý pohyb toho svetla vyžadoval iný typ pohyb, čiže vlastne bola taká neustála vzájomnosť tých komponentov, ktorú túto vec vytvárali. Tak, teraz by som pustil, v roku 1986, môj priateľ, ktorý ma poznal, tak na základe videozmenia mojej práce, tak myslel taký filmový projekt, alebo takú možnosť, keďže teda nemôžem nikde to nikomu ukazovať, takže vymyslíme film. Bol taký fiktívny film, taká fikcia, taký monografia Tilsy Dumasa, ktorá bola urobená ako jeden deň v živote doktora Dumasa, ale súčasne to bolo vlastne celý jeho vývoj umelecký, spravený takých krátkých polminútových, minútových záberov na akúsi takési dianie. Vám tu sa takto filmu pustím a potom by som povedal tomu trošku viac. Sedem, tridsať. Thank you.
je naozaj čosi. Povedali malí i veľkí obyvatelia z Bláhova. Všetký mestečkový prúd vyhlásil. Výborné. Odhlasovali sme všetci veľkú súťaž slávikov. Ak niekto dodával, prečo nie? Veď spíhajú nedokrejšiu prúdu. Toho druhého človeka, toho zobrazenia na tej zemi, tak to je z takého
vyberal nějakého tieňa zo zeme a prostě také hry nějaké s tým. A to byla další naša akcia, kterou jsme robili do takých také aktivity, která byla velmi důležitá v té čase a zhromažďovala velmi veľa výtvarníkov, kteří byli ladení jiným jako tým oficiálním způsobem a vytvárali si takýsi priestor na vzájemnou komunikaci, ale aj s komunikací s takým troška širším okolím. A volalo se to terén, ta akcia, a tyto terény byly robené jako 4 ročné období, čiže vznikly 4 albumy. A zúčastňovalo se jich tak priemerne asi 10-12 výtvarníkov, ktorí sú veľmi dôležití. Stalo sa to takým veľmi zaujímavým miestom, tento terén, kde sa odozdávala asi taká generačná skúsenosť, že patrili tam ľudia z také tej najstaršej, alebo relatívne staršej generácie, ako bol Julius Kolér, alebo Milan Adamčiak, alebo Robert Citrich. A vlastne veľmi mladí ľudia, ktorí som v tom čase platil aj ja. Takže vlastne vznikala také si odozdávanie, ale nie odozdávanie cez také si hotové artefakty, ale priamo vlastne veci činené spolu bok po bok. Takže toto dianie malo také dosť široké pôsobenie aj v mojom živote, aj v živote mnohých druhých ľudí. Toto je naša spoločná akcia s Vladimírom Kornošom, kde sme v krajine vymedzovali si abstraktnú kresbu, ktorá sa vlastne dala čítať až pri vse veľkom postupe. Takže pre normálneho chodca bola absolútne nezrozumiteľným posolstvom, až takého vzdialeného sa objavilo slovo terén, ktoré sme si zvolili ako takú tému pre náš príspevok do tohto albumu terén. Toto sú ďalšie naše príspevky, ktoré v tom čase sme realizovali, alebo v tých dvoch rokoch, kedy to prebiehalo. Bola akcia s názvom Kvety, teda to hodná, kde sme inštalovali umelé kvety priamo do prírodného prostredia, čo sme robili takú konfrontáž niečoho, čo je striktne testované doma s tým, čo je príroda bez akéhokoľvek zásahu. Bol zase predmet, ktorý, to civilizačný predmet, sme sa snažili umiestniť do takých nečakaných situácií. A posledné bolo také posledné zlyhanie nás obidvo, keď sme sa snažili vyprosiť slovo T a dostalo len to T. Nakoniec sme sa priznali k tomuto nedostatku, že sme to nezvládli. Bolo to urobené bohužiaľ nejak kosiaľ normálny ľudia, ale cez deň pieklo a nedal sa to ani zvládnuť. A s takou našou veľkou akciou, ktorú sme potom realizovali, bola, že sú škice z nej, sa to volalo, že človek nie je blázon ani z mokov. A bola to simulácia správania ľudí v akomsi jednom prostredí, ktoré je prirodzené, bolo to vytrhnuté, bolo to prenesené do inej situácie. Bola špica, ktorú si správania sa na upalisku počas leta. Potom sme zorganizovali taký veľké stretnutie ľudí, kde bolo okolo 30 ľudí. My sme si prepoličali v zime roku 83 školu na základnú. Tuto postoje tej školy sme premenili na akési verejné upalisko, ktoré sme nasvietili ultrafiolovými lúčmi, znamená aj zožiaričov, pustili sme tam vodu, také teda zvuk vody a vtákov a ľudia sa museli teda začať správať v tomto neprirodzenom zimnom období ako na kúpalisku, mali sme tam predajnú párkov a strávili sme tam celé popoludne všetci. Takže vzniká taká veľmi silný zážitok, keď sme odtiaľ odchádzali vlastne z toho leta, aby sa ocitli v tej zime. Tak ďalšia takou prácou z toho obdobia bolo východ mesiaca, Gasparáta, ktorý sme premenili na tú udalosť toho politického charakteru. Posielali sme to potom ako pozdrav k novému roku. To je taká animácia tých fotografií. To vyzerala tá situácia, že vytvorili sme sa tých prostredí, kde sme teda odohrali tú situáciu z toho obrázku, ktorý na život. Toto bola asi taká iná podoba, sme hrali na základe takého malého obrázku, ktorý som spravil do takého výčovej predložky takého jelenia. Sme spolu s tým Vladom Kornošom robili takú hru, kde sme premalovali tento obrázek pred divákmi priamo v plenére, najmä výstave, ktorá sa konala v Bezinkovi v Bratislave. Takže bola taká hra, kde sme zakrývali ten jeden obraz, takže stránim sa na druhý obraz. No a tuto je vlastne taká ďalšia syntéza nejakého takéhoto celého
môjho záujmu a udialo sa to na tej ponuke o vytvorenie animovaného filmu, kedy môj priateľ ma vyzval, že chce vytvoriť taký film, ktorý bude nejakým spôsobom reprezentovať samotný film, jeho prácu a prácu na tomto filme a bude sa vracať k nejakým takým počiatkom, aký som žriedu toho filmového diania. Zámer bol zaujímavý, len mňa vystavil do dosť komplikované situácie, že som sa vlastne musel dostal som sa do situácie, keď som musel pracovať množstve dne, nejedným, maloval som v médiu kresby, vlastne kresol som celý film, maloval som obrazy, ktoré slúžili do toho filmu ako pozadia, ktoré sa veľmi komplikovaným spôsobom do seba animovali a prepájali, takže vlastne vznikla taký kompozitum, ani ktorý sa nazvať filmu, ktoré bolo v rôznych úrovniach od skutočnej akcie, cez nakreslenú, cez namalovanú, cez animáciu, kresby, fotografii, cez spätné návraty do skutočnosti. A celý tento film mal na 5 minút, takže bola to veľmi taká koncentrovaná práca, ktorý som vám teraz pustil. Ste videli, že vlastne mal tie práce.
Ďalšie
но това не е с някакви по-мнални под тимито изучасене и болдяващи с терен. Последна пясата е от малко по пирамида, която е била отворена за баналовите за горанчови крабиц. Той е бил и прямо от Египта, бъде то Нефертити горанче. Възможно съм и запил съм целите интереси, както било приятно в Лорио, че като някакво фатаморгано здание, някакви те скутъчни пирамиди, която е била в том слънку, где се няма тези помощи, как там моя била горба, но след това хрупки пивници. То рефлектование, а и у остатних авторов, а и в моих працах было такое огромное доложито с участием целой этой игры, что я сам, например, целый этот мой приспевок вытворил с предметов, которые походили из обходов, которые были безпосредной близкости того сутерена, что было там предание овоця, предание какого железа, они предавали реплики. По скончени вистави съм тези веци вероятно наспе, че тези крапите са вероятно от това скалба, тези стоят малък божича, най-че же аз се там мога таки зарадок това на такава е нескошено уважаване о том, че аз съм тези веци си с тези скутъчност целен божичавам на някакви час, да их положием, разкрием някакси подобенство, або ничо и не е, ама се их вероятно положим наспе към кампатери. Tak toto je taký z roku 1990, keď sa situácia troška zmenila. Ja som vytvoril takýto projekt pre akciu, ktorá sa volala do výstavu, ktorá sa konala na hrade Devín pri Bratislave. A volala sa Jericho 2, organizovaná bola zo strany francúzskej, z parížadným pánom a z bratislavskej alebo zo slovenskej strany. To je také stretnutie Marusov, na tomto hrade. Ja som vymyslel také stretnutie, vlastne prvýkrát sa stretoval sa takéto východné a západné umenie a ja som tam použil jednu časť toho hradu, môj Kráľovský palác, ktorý má jednu stenu, ktorá je otočená východo-západným smerom a na tejto steny som umiestnil do okna zrkadlo. Umiestnil som tam sedadlá, ktoré boli dole a možno aj tam spočíme taký si dlhší čas. Keď to človek odnikol, tak zrazu si všimol takú nezrovnalosť, ktorú som tak decentne poznal na takejto búke. Vlastne tá obloha, ktorá sa zdala konzistentná ako jedna, tak sa zrazu v určitom časovom pásme ráno, večer, pri rôznych zamračeniach sa zrazu rozprojektoval, vlastne nesedela. Toto bol taký môj príspevok do tej výstavy, vlastne také prvé výstavy konfrontačné. Tak, tuto je práca z roku 1990, bol to deň umenia, prvé vydanie. A v tejto práci som reflektoval podobu toho možnú podobu deň umenia ako knihu. Boli to knihy Pichovanové vydanie Dejí umenia, ktoré v tom čase boli také veľmi populárne vydanie. Ja som tieto knihy všetky vyčistil, všetky reprodukcie a tlač pomocou vedla organického a čistil som ich vždy tým látkou, ktorá je ako by nebudú spomnení. Takže vlastne vzniklo 10 stolov, 10 výstav tých obrusov a 10 prázdnych kníh. Takže ten obrus mal inú štruktúru, inú farbu. A dokonca pomáhali s tým ľudia, vlastne každý to obrúz aj realizoval, keby iný človek. Takže bol to taká asi zase polemika s tým obsahom, s tým dianím v tej knihe, dianím okolo tej knihy. To práca bola na viacerých výstavách, táto je z Ruženského múzea. V roku 1991 som spravil na výstave 6+7 v Bratislavskej galérii Mestskej takú výstavu železného skladu, ktorý bol citáciou, takú výstavné redime, ktorý bol donesený do toho útrop tej galérie. A bola to vlastne taká metafora vlastne v interiéri architektúry sa nachádza exteriér ďalšej stavby, ktorý má ďalší interiér vnútri. Ten vnútorný interiér bol
pomocou zrkadlových stien roztiahnutý do obrovskej planiny, takže mám jednu fotografiu toho. A vnútri bolo použité tie ultrafialové svetlo, ktoré vytváralo to, že akúkoľvek farbu, ktorá bola troška biela, tak vytvorilo s ňou takú snehobielu, akúsi pokrývku, zdanie snehobiele, takže vnútri tej špinavej, akúsi lekovej búde vznikla na abstraktný priestor, plný skoro absolútnej bielej, nejaké nedotknuteľnosti. Tak tuto je ďalšia moja práca, ktorú som realizoval v galérii. A najprv v galérii, ktorá bola pri Vysokej škole výtvarných umení. A bola to stena, ktorá bola zrkadlová, ktorá bola presne v strednej miestnosti. Bola vytvorená akoby komponát do dvojstranného zrkadla, alebo zrkadiel, ktoré boli zafixované v dvojitých rebríkach. Takže vznikla taká napriek toho zdanie, že tam vlastne stoja tie rebríky a na druhú stranu vlastne tá skutočnosť, ktorá sa niekedy udalovala, že vlastne pokiaľ si ráhala do svojej hranice. Pripravil som na taký zámer, reflektovať vlastne samotnú prítomnosť tej galérie a kreatívne si miesta, ktoré je schopné tú skutočnosť meniť ju, polemizovať s ňou, nabádať k akémusi presiahnutiu, k akémusi prekročeniu tých svojich vlastných vlastností, ale zase na druhú stranu nedoskrývať nejaké ďalšie možnosti. Čiže bol taký predpoklad pre ďalšie možné dianie. To je tá istá práca, podobná taká reinkarnácia, ktorú som robil v 2005 roku v Nitrianskom múzeu na výstave, ktorá sa venovala mapovaniu použitia ilúzie v výtvarnom umení, takže to je vlastne urobená troška väčší rebrík v tej situácii. Keď som použil ešte aj takú falošnú ilúziu celej miestnosti, kde bol zrkadlo vsadené do rámu dverí, kde sú vlastne rozkryli ďalší priestor symetrický s tým prvým miestom. Tak to vyzerá záber na rámu tej práce. Tak tuto je prvá podoba takého projektu, ktorý trval veľmi dlho, veľa rokov. S názvom Hidion, bola taká prvá práca, kde som použil knihu ako taký hlavný nejaký materiál alebo hlavný predmet na úvahu o niečom. Kde som použil priestor vnútorný a priestor, ktorý je akýsi vonkajší, použil som ilúziu a použil som takisto niečo, čo nie je zjavné na prvý pohľad a to sú nejaké pohľady na stávanie práce, to je jeden z nich. A použil som to, že vlastne vzniklo veľa modifikácií toho istého konceptu a tá práca reagovala na kontext, ktorý je normálne skrytý takému bežnému vnímaniu. To je kontext akéhosi písaného textu, akéhosi knižného prejavu nejakej kultúry. Čiže vlastne tie jednotlivé hidiomy vznikali v rôznych zemiach, to je napríklad z Rakúskeho Overwatchu, kde som ho postavil ako prvý roku 1991. To je z São Paulo, z Bienale súčasného umenia, ktoré tam bolo v roku 1994. Vždy som používal, snažil som sa čo najviac ich použiť priamo z tej danej oblasti, z danej krajiny. To je jeho podoba z Amsterdamského múzea. Myslím, že v roku 1993. Toto je z momie z Chicaga. Som mal zase knihy, používal som teda zväčša knihy, ktoré boli použité, ktoré nejakým spôsobom našli, už ukončili druhý pôvod medzi ľuďmi a stali sa nepotrebným niečím. Tak na rozdiel od tohto Chicaga, kde som všetky knihy mal zo skladu nových knih, ktoré boli teda nepredané. To je jeho podoba z Viedne, v viedenskej podobe bola použité knihy len o umení, počúvame, bolo to v
je, takže vlastne Vysoká škola výtvarných umení povýšala na svoju knižnicu. Všetky tieto podoby, tieto modifikácie boli po tej parížská podoba, ktorá som mal vystavu v čase. Tie knihy sa vždy po skončení zväčša vracali naspäť do tých kníh. Čiže zase bola použitá tá stratégia, že som materiál nejakým spôsobom absorboval tie zostavy, tej struktúry alebo do toho videu. A zase som ich vracal naspäť. To sa ešte pohľadí zase iné na tom video. Takže toto je jeden z takých dôležitých projektov. Posledná začala v roku 1991, tá séria a skončila v roku 2005, ale teda zatiaľ teda skončila výzvukátor roku v Izraeli, kde som strával vlastne s ní z Izraela, čo bol veľmi zaujímavá skúsenosť. Tak toto je projekt Kenku, ktorý som vystával v teda projekt toho projektu, lebo tie originálne fotografie sú veľmi nekvalitné. Takže išlo o jednoduchý stôl a knihu, stoličku, kde sa rozdeľoval čas, sekundu bolo svetlo a sekundu bola tma. Vždycky ten objekt vlastne sa menil pred očami. Ja mám takéto krátke ukážky, ale toto blikanie, toto premena tej skutočnosti bola násobená tým, že ten samotný stôl bol z polovice skutočný, z polovice bol rozdielným zrkadlom, čiže sa zrkadlil. Kniha bola slovníkom, čiže vlastne bolo to tiež aké si zrkadlenie jazyka v jazyku. A celý ten priestor bol ešte na tú zadu, bol rozdielný takisto na akýsi ďalší totožný priestor. Takže vlastne vzniklo tam niekoľkonásobné akési spletenie toho, čo sa berie toto normálne. Inak to stredanie prúdke svetla a tmy a inak teda to práca s tým zrkadlom, ktoré bolo teda veľké a vykladalo veľký čas tej zostavy. Ja chcem ešte poznamenať jednu vec, keď sme sa s vami rozprávali o tejto mojej účasti na tomto prednáške, tak som mal veľký problém práve s jednou veľmi dôležitou vecou, že tu chýba tá skutočnosť tých mojich prác. A to je veľmi dôležitá vec, že takýmto spôsobom na tom informovaní je veľmi ťažké, lebo to vnímanie je veľmi dôležitá vec, ťažko sa to dá takto preniesť. Takže ľahšie by sa to robilo, keby existovala nejaká možnosť tieto veci vnímať aj ináč. Tuto by som ukázal prácu s názvom Parky, ktorá je z roku 1991 a je kinetická, pracovala s priestorom, zrkadlom a práve s takou symetriou. Thank you.
vakcína bola umiestnená ako v tej prvej fázi v tej parískej nezávislej galerii, ktorá sa volala Skyline a studovala Krydla Gráč, ktorý je počul v susedstve s Malou Knihnicou, ktorá tam je. Počas tam chodili ľudia, ktorí sa zaujímali o veci, ktoré boli predmetom teda takého nejakého. Takže to podnikalo sa novú konštrukciu, ktorá mala na sebe dve dvojstranné zrkadlá, ktoré sa zastavovali raz vo vertikálnej, raz vo horizontálnej polohe. Vždy vytvárali akúsi konfrontáciu skutočného priestoru s akýmsi iluzórnym, ktorý bol okolo neho. A teraz vznikali interiéry a konfrontoval sa s tým, ktorý bol okolo neho. Čiže toto bola taká pohľadom útra tej šachty v tomto prípade, alebo sa konfrontoval s tým okolím. Samotná galéria mala na to výborné parametry, preto lebo mala v sebe akúsi skrytú symetriu, alebo neskrytú, proste latentnú symetriu, tak, ktorá by to umožňovala ešte viac zniasť tých divákov. Celé sa to odohrávalo v takom jemnom pološere, takže kto prišiel z galérie, tak videl akúsi prázdny kubus, ktorý sa zrazu zvolnil. Čiže vlastne nevnímal objekt, ktorý má zrkadlá, ale vnímal priestor, ktorý sa lámal. A tento moment toho zlomenia priestoru bol podporovaný zosilneným zvukom elektromotoru, ktorý tam proste sa vždycky v tom čase spustil aj ten zvuk. Takže ten moment toho prelomenia toho zvyku, toho návyku na ten bezprostredný priestor okolo tam bol veľmi silne zdôrazný. To sa robil v 1993 a bolo to taká kombinácia kresby akéhosi horizontu, na ktorom sa zbiehajú také dve, takto takto vyzerá teda celá kresba. Bohužiaľ ona bola veľmi dlhá, mala cez 7 metrov a výšku asi 50 cm, takže sa to ťažko takto zobrazíte veľmi takto postupne nasnímanú. Táto kresba prinášala také prelomnutie dvoch základných fenoménov v tom čase a to bola akási konkrétna situácia, ktorú som ja musel akceptovať a niečo, čo som ja vkladal do skutočnosti, čiže moje projekty mnohé, alebo akési aj realizované alebo nerealizované, alebo akési predstavy možných riešení tých prostredí. A všetko sa to spájalo na jednom úbežníku a tým úbežníkom bol práve tá čiara toho horizontu, ktorá bola asi spolaná v diálke nepristupná držica a ten tam bola takou nejakým prerobnutím, takou nejakou synchronizáciou dvoch veľmi opozitných takých vecí. Niečo, čo sa zjavovalo vnútri vo mne a niečo, čo som bol účastný ako človek. Táto vyzerá ešte potlik a táto práca bola konfrontovaná v galérii potom s určitými častami tej kresby, ktorá bola realizovaná v forme objektov alebo projektov, ktoré boli už akýmsi vykročením do priestoru. To sú nejaké z tých objektov, ktoré reflektovali aj to, čo bolo v tej kresbe, ale boli niekedy modelky pre nejaké iné väčšie realizácie napríklad, alebo napríklad objekt, do ktorého sa dalo dovnútra pozrieť, čiže vlastne ten interiér sa mohli navštíviť tým pohľadom dovnútra. Ten objekt samotný bol komplikované vrstvy z rozličných kovov, ktoré ste zrazu videli všetky cez ten interiér, ktorý spojené dohromady, takže plus tá škoda to nám musíte ukázať. Toto je zase práca, kde som robil akýsi objekt, ktorý mal vnútro, a ktorom bolo ukryté auto, akýsi nástroj na presúvanie sa v priestore a to auto bolo vlastne uväznené v
jakýmsi stelesnenými, perspektívnymi projekciami. Čiže vlastne na konci tých projekcií boli šošovky a človek sa mohol akoby cez obrátenú perspektívu dostať do pohľadu na ten objekt, ktorý vlastne tým priestorom stávajú, môžem príklad toho auta. Čiže boli také komplikované mnohé projekty a niektoré boli jednoduché, ale paradoxne, že to je pomarač, ktorý je práva šutka, ktorá je prevrátená naopak, to sa to pomarač je vybrátený týmto spôsobom zošitý. To boli fľaše, ktoré boli pôvodne normálne celé, ale sa zbortili a ten ich plášť sa zbortil do takéhoto pseudo obsahu alebo akéhosi iného obsahu toho zbytku tej fľaše, to je taká celá séria tých objektov. Toto je tá šanka, ktorá reagovala na používanie, čiže neprenášala iba tú kusy ten obsah nemo preč, ale reagovala aj na to, že bolo neoprenášané niečo. Bolo rozbitá a zastavenie rozbitia, taká séria takých rôznych splnených vyrážok pohárov, ktoré som naplnil lepidlom a rozbil som a vlastne v tom svojom stavu toho rozbitia vlastne zatuhli. To boli také kryštály, ktoré boli vytvorené rozstavením troch takého mediálneho vývoja, taká postupná kryštalizácia, prvý ten bola magnetofónová páska, to bolo CD-čko a toto bolo DVD-čko, myslím, že bolo to také trojfázovanie nejakejsi kryštalizácie, ktorá prechádza v našom mediálnom priestore, sa premenilo na také doslovné. Toto bola taká väčšia séria liečivých piluliek, ktoré boli vlastne dodané z reprodukcií rôznych umelcov, čiže každá sada bola jeden obraz, Paul Klee alebo máme Mondrianov, ktorý bol na obu. Čiže bola taký pokus, ako dostať, ako transportovať toho, neviem, diváka do tej galérie, do toho umenia, ale to umenie je takým vlastnickým spôsobom aj do jeho organizmu. To bola taká fľaša, ktorá mala falošné dno, z jednej strany bola normálna a zvnútra to bola vysokolesklý konkávny priestor, do ktorého ohniska som umiestnil takú malinkú figurku a zakryl som to veľkou šošovkou a vlastne pohybom okolo tá maličká figurka sa zrazu zmenila takú virtuálnu postavu, ktorá veľmi ilúzívne tancovala skutočne pred očami pohybujúceho sa návštevníka v galérie. To bol taký väčší pohyb, to bolo také prepojenie takého banálneho niečo, ako je jedenie polievky. A lyžička bola premenená, jej rozsýpaním sa na prach a zletením do jednej planety a polievka myšľantná bola tá druhá planeta. Takže bol to taký akýsi kozmos, ktorý máme každý deň pred svojimi ústami, rečami. Toto bola taká helma, ktorá bola vytvorená vyslovene na používanie, je vytvorená z videopásiek, ktoré sú dostavené. Mala byť takou podobenstvom toho sveta médií, ktoré vytvára taký krúnie, takú helmu, ktorá nás má chrániť, alebo naopak nás zbavuje akési citlivosti voči niečomu. Toto bolo také falošné ohnisko vyjasnuté a je to rozbitý monitor počítačový, ktorý bol vybrúsený a vyzeral v skutočnosti ako vyjasnutý fofok, inkluzívne. Takže také zatrhnutie nejakého diáme, ktoré to monitore prebiehalo. Tu boli také mesačné akési meteority a je to 9 symfónií Beethovenových, ktoré som teplom premenil na kamene a to sa do kameňov. Každý kameň z nimi mal rastrovú kli. Zvýšam k obrazu, nie? Prečo je to nevýtelené? No, toto je také osýpanie k knih na... Thank you.
nastal problém s tým, že tie obrázky sú úplne nekvalitné, čo vidíte, ako ja to mám počítať. Toto sú vlastne jednotlivé stránky z kníh, ktoré sú správne také malinké guličky a potom som ich zase sadzoval do akýchsi nádob, ktoré boli vytvorené z chleba, zo skutočného, kde vlastne vznikajú také akési metafyzické chleby, kde tie semená a tá skutočnosť, tá metafyzická, tá neskutočná, to zasievanie na to skutočné, ten plod toho siania sa nejakým spôsobom konfrontoval. To bol až taký príspevok do tejto. Toto som robil v manufaktúre sérskej, kde ma vyzvali na vytvorenie kvesi práce, taký ateliér kreativity. A ja som sa rozhodol, že vytvorím vec, ktorá bude ktorá sa zamerala na to, že mali obrovský sklad, obrovské smetisko, kde vyhazovali všetky svoje nepodárky. A tých nepodárkov bolo obrovské množstvo, takže vznikol obrovský odpad, ktorý sa nejako recykloval, ktorý sa vlastne nejako spracoval. Tak ja som si vymyslel projekt, ktorý vlastne využíval tento odpad a celý môj projekt bol vytvorený vlastne z úlomkov všetkých možných tých alebo časti toho, čo tam teda dostávalo. A tá váza bola urobená na typickej váze, ktorú som si požičal z Izraela. Čiže ja som premenil tú typickú alebo snažostorku typickosť, tú prítomnosť tej fabriky, ten materiál, z ktorých si nevedel dať rady, vedel si jedného celku a túto vázu som ktorú bohužiaľ nemá fotografia, ona bola roztvorená na jednej strane, aj táto váza na druhej strane, takou puklinou. A dovnútra sa dalo pozrieť. A tam vnútri vznikali veľmi zaujímavé priehlavy práve. Takže ten porcelán má veľmi magický materiál, ktorý je taký polopriesvitný, má také veľmi zvláštne vlastnosti. Krásny taký lesk, takže vnútri vznikal taký, napriek tomu, že to bolo z toho odpadu, vznikal taký veľmi mysteriózny, aký si, aj tie fotografie vidíme aj v strašnej kvalite, to musím povedať. Taký veľmi mysteriózny priestor a toto som ja považoval celé za model pre objekt, ktorý by som chcel uniesniť, vytvoriť a uniesniť pred vodoparku toho celej tej fabriky, do ktorého by sa normálne dalo fyzicky vstupovať. Bohužiaľ, ten projekt sa mi nepovedlo skutočne, lebo tí ľudia, ten riaditeľ, s ktorým sa ja dohodol, tak bol odvolaný a ten nástupca všetko zrušil, čo mal ten predchádzajúci. Takže projekt zostal len v tomto modeli a ten model je teraz tam od Severovým muzeum. Tuto ešte to bolo vypálené takéto logo tej recyklovanej vázy, ktorá bola na tom jednom červe tam vypálená. No, to je toto je moja strašne grafická na to pokia. To nám to je zlaté. Kde to vieš? Šipku na hru ešte? Ešte. A teď šipku doprava. No. Stavbu, ktorá by z nema.
A tuto je projekt, ktorý sa volá Virtual Garden. A táto záhrada začala vznikať v roku 1994-1995 a v 1996 roku som ju skončil. Je to asi 2,75 m, myslím, má široký dvanásťvolný, ktorý je vyplnený panelmi, ktoré na prvý pohľad sú veľmi inkluzívne. A tie panely sú vytvorené z papierovej, tu taký pohľad z vrchu, z papierovej hmoty rôznych kníh, rôznych časopisov, novín a iných tlačových médií. A z takéto podoby, čiže z blízkeho pohľadu sa dajú rozoznať niekedy písmená, niekde pozostatky teda z toho pôvodu toho materiálu, niekedy to nie je vôbec možné. Vedľa toho, vedľa tej záhrady, chcem vždycky uniesť na takú inú knihu, to digitálnu, ktorá bola mapa, ktorá je animovaná, čiže vlastne dá sa to ešte prečítať aj tým, ktorý kameň je vlastne z čoho vznikol, aj ktorá plocha. Niektoré tie časti sú urobené ako plochy vlastne, tie plochy sú vytvárané buď nejakým rozsiahlejším literárnym dielom, alebo s nejakým časovým pásmom, nejakým časovým dobom nejakým novým, alebo podobne. To je taký vyšší pohľad do vnútra. No, tu sa dostávame zase k ďalšiemu, z tých iných projektov. A myslím, že je to projekt, ktorý bol postavený, ktorý nebol vymyslený, ale bol postavený v Hanovri na Expe, v Českom pavilóne. Pôvodne bol vymyslený pre inú príležitosť, ale bol mimoriadne drahý kvôli tomu, že sa jednalo o zariadenie, ktoré bolo kinetické, ktoré sa hýbalo a bolo umiestnené medzi divákmi a čo sa to dialo v Nemecku, čiže tam bola veľká komplikácia na bezpečnosť ľudí a na to zhotovenie. Tak ja by som teraz pustil taký krátky záznam zase z toho, ako to vyzeralo po pohybe.
do toho objektu ta rotunda mala priemer asi 6,5 metra útorný, a do toho objektu sa dalo vojsť a Dan sa vlastne mohol sám zúčastniť akejsi hry, jednak sám s objektom a jednak aj spolu ostatnými divákmi. No vlastne tí ľudia, a to na tam bolšiu, tak zostali súčasťou akýsi fiktívnych objektov, ktoré neustále sa hýbali a premieňali. A tým, že ten stredový objekt mal plné steny dvojstranného zrkadla, ktoré sa zrkadlilo zároveň v sebe, plus teda pracoval s tou stenou, okolo ktoré objel, a plus tam boli prázdne miesta, tak vznikol dostatočný chaos na to, aby divák strátil orientáciu, aspoň na nejaký zlomok sekundy. A lepšie sa dalo rozkryť akési tajomstvo tej stavby, že pevný krúdier, ktorý bol teraz dvojnásobením také bežnej hrúbky tých stien, ktoré sa používali, to bola skutočne veľmi vitelná stavba, tak vlastne vnútro, ktoré malo byť naopak tým najbezpečnejším miestom, sa stalo miestom kultúrnym a miestom ohrozenia, dá sa až povedať. A boli veľmi zaujímavé, ešte teda veci, ktoré sa ťažko dajú takto dokumentovať, že pri tom pohybe tej bráne alebo toho zariadenia vnútri vznikala v určitej časti iná konštelácia, keď ten objekt skoro vznikol. Zrazu to nastrašenie tých zrkadiel spravilo proste plnú dekonštrukciu tej stavby. Takže vznikali tam veľmi také pestré alebo teda také pohľady, ktoré sa navzájom až vyučovali. A tiež bola obrovská, čiže to spracovala o tom aj tie samotné knihy, ktoré sa začali pobíjať jedna okolo druhej niekedy. A tým, že ten objekt tam musel stáť veľmi dlhú dobu, to mne neskôr, lebo to bolo počas teda celej tej prezentácie toho pavilónu, takže tie bezpečnostné parametre boli skutočne extrémne, tam sú umiestnené do stenách toho objektu vnútorných vypínačov, ktoré môžu vypnúť ten prístroj. Ten prístroj sa musel robiť hydraulicky, čiže nie je to elektromotor, kvôli tomu, že hydraulika sa dá zabrzniť rukou, proste keby náhodou dieťa a tak ďalej, čiže bol s tým strašný problém. Najväčší problém bol so samotnými knihami, kedy nemecká strana vyhlásila, že kniha nie je stavebný materiál, to znamená, že PIV neexistuje, čiže nemôže to použiť. Japonci, ktorí stavali celý pavilón z papiera, tak narazili na podobný problém, takže sme sa vlastne stretli na veľmi takom konšpiračnom stretnutí, kedy im povolili stavať pavilón a mne toto s tým, že musím to celé napustiť tekutinou, ktorá zabráni horeniu, požiaru. Čo bol veľký problém, tá tekutina obsahovala vodu a tá voda je v tých knihách veľmi nebezpečná vec, horšia, dá sa povedať, ten oheň, tak vlastne mali sme veľký problém ten objekt ochrániť takto a skontrolovať potom a tak. Takže boli ste spojené ako dosť také veľké technické problémy. Takto vyzeral ten môj, z takých mojich pôvodných nápadov, alebo teda taký projekt toho celého, ktorý som predkladal na komisie a potom rozpracoval, takže tu je vidieť takú prácu aj pre troška za rok, ktorá nie je v tom výsledku siahnutá. Tuto je ďalšia moja práca s zrkadlom a priestorom. Bola to práca s názvom Cinema. Bol to objekt, ktorý bol umiestnený na robotická uprostred tabuľa zrkadla, ktorá mala asi 2,5 metra krát 2 metre, čiže tá najväčšia tabuľa, aká sa dala zohnať, bola umiestnená na takom robotickom ramene, ktoré bolo zase veľmi precízne spracované tým francúzským inžinierom, ktorý sa špeciálne venuje také technológii precíznej a bola celá riadená pomocou počítača. A bolo to kvôli tomu, že ja som potreboval, ukážem vám hneď aj film z toho, potreboval som vytvoriť takési zdanie nezávislosti toho zrkadla na tom priestore. Ten pohyb, tým, že sa pohyboval v troch smeroch, ako keby nás, tak sa pohyboval hore-dole a ešte sa sám natáčal, tak vytváral vlastne nejakú nezávislosť. A tým, že to bolo zrkadlo, tak
sa dialo to, že keď si niekto sadol na tie stoličky, alebo teda na nástroje ako sadnúci a pozerať sa, tak bol účastný nejakého si premietania. Čiže nie odrazov, ale premietania. A tam bola vlastne tá polemika s tou kinematografiou, ktorá nejakým spôsobom diváka vyťahne zo svedadla, prenesie ho do virtuálneho sveta, tak tá moja, je môj prístroj, mal diváka z tej vytrhnúť a vrátil tam, kde sedí. Takže bolo to taká meditácia nad, nad kinematografiou a vlastne bola vytvorená k 150. výročiu toho roku bolo filmu, vzniku filmu. Tak to vám ukážem takto. Ktorý bol vystavený aj u vás,
pasáž. A tak to vyzerala teda tá ideálna podoba pasáže. Mal to byť asi nejaký prechod, akýsi miesto, ktoré by zabránilo, vytvorilo by bariéru v múzeu a nemožnilo by ju obísť. Vlastne jediný možný pohyb v tom múzeu, v tej galérii alebo v nejakom priestore, kde sa tá pasáž vyjavila, by muselo prejsť cez ňu. Samotná vytvára takú veľmi nepríjemnú situáciu, samozrejme je to len iluzorná, z ilúzie alebo iluzornosti, podmanivosti tej ilúzie, vlastne niečo takého, ako ma teda za všetku zaujímalo. A tu je dovedená do takej, keď si podprahovej dôvery, alebo proste, že na toto sme silno podmanení, že preváži nad tým ostatným. Samozrejme, že tá iluzornosť a iluzívnosť toho priestoru je násobená aj prítomnosťou tých kníh, ktoré sú okolo, ktorou tá kniha samotná, keď ju berieme v tom bežnom priateľskom styku, čítame, máme kdesi na poličke okolo nás, je niečím iným ako v tom neuveriteľnom množstve, kde vytvára prítomnosť niečoho, čo nás niekde uzatvára, alebo vytvára akýsi mapinery, čiže vytvára akýsi priestor, ktorý nie je iba bežný fyzický. Toto je z podoby, ktorá bola v Bratislave, kde sa to skonfrontovalo, ten vchod, ktorý je vzadu, tá pasáž, tak sa skonfrontoval s takouto historickou skutočnosťou, ktorá tej galérii je, že vytvorí taký veľmi zaujímavý kontext. Tak toto vyzerá pri pohľade, teda hore je umiestnená šírka toho chodníka, dole je umiestnený jednoducho len bord, svetelný, čistý. Čiže tá jednoduchosť toho priestoru, tá jednoznačnosť tej situácie má byť to najsilnejším by som povedal koncom toho, čiže nie niečo komplikované, ale jednoduché, preto lebo tá komplikovanosť je v samotnej veci, v samotnom tom posolstve, ktorú sprednáša. Mala tá pasáž mala vytvoriť sugestiu doslova, akýsi stav niečoho, čoho sa my môžeme nejaký účastniť, ten stav trvá, aj keď uvidíme z tej pasáži. Tá prítomnosť je síce iluzorná, na druhú stranu existuje ako trvalý si iluzorný fakt. Takže to bola taká najdôležitejšia časť, tak to vyzerá tá jedna stena. Je to vytvorené z toho procesu, som to pripravoval, toto je z múzea Kampa, ktorú Jaroslav Brabec, toto je taký cyklus fotografov z toho, ako sme to urobili. Moje práce sú spojené s používaním vlastne takto zvláštneho sochárskeho materiálu kníh, čiže často sa začítame a ani nezbadáme, že to nemáme. Chodí so mnou spolupracujem s ľuďmi, ktorí mi pomáhajú, niektorí sú iba na jednu prácu, niektorí pracujú so mnou už veľa rokov, takže sú na mnohé veci aj troška tak ako lepšie pripravení a dali sa robiť s nimi aj komplikovanejšie veci častokrát a lebo tá náročnosť je, dá sa povedať, extrémna, lebo tie veci nevznikajú sú vlastne kinetické, sú len dočasne umiestnené na tých priestoroch. Stále musím dbať na akúsi bezpečnosť pre divákov a moje práce spôsobujú niekedy strach, to znamená, že potom viac dbajú na ich bezpečnosť, takže som vystavený niekedy takým veľmi komplikovaným parametrickým skúmaniam toho, čo robím. A to sú také jeho pohľady tohoto piatu dávca na tú moju prácu. To je ďalšia práca s názvom Ophalos, ktorá bola v štyroch galériách v Európe uštalovaná, ktorá bola skonštruovaná pre akýsi cestovný kúpok sveta. A bola to ten projekt toho, kde vidíte, že to, čo vlastne išlo, ten objekt pracoval s vnútorným a vonkajším svetlom, čiže za to hromadou tých kníh bolo akési žiariace epicentrum, ktoré občas sa veľmi jemne zjavilo, ste prekvapili tým, že za tým niečo ste
žně alebo prostě pleje a vytvorilo velmi také znepokojivé, bylo to diskrétné a velmi zřetelné. A to ta moja představa toho byla, že ta výstava se volala 10 nových a byla vytvorená při příležitosti vstupu nových kandidátských členských krajín do Evropské unie. A mě na to zaujalo, a to jsem se účastnil právě kvůli tomu, že se mi zdal ten pohyblivý pupok takovou zaujímavou metaforou toho jakéhosi fyzického spájenia se těch krajín, jakéhosi společenstva. A mně se zdalo, že tu mezi nami už dávno existuje jakési daleko hlubší společenstvo, objekt vytvořený z knih celé Evropy a vlastně nemala být žádnou manifestáciu jakési politické spolupčasnosti ale něčeho takého, ale naopak také jakési rodinné. Preto odkazuje aj do antického světa na Omphalos, ten původný, který je v Evropě známý, který mal být tým punktom světa, mal být jakési prepojení něčeho. Ale velmi důležitý fakt je, že vlastně ty knihy dohromady vytvárajú jakési chimerické ohnisko, ale tu si šožovku, na kterou to všetko, kde si sa spojí, a z toho jedného bodu sa to môže opäť zažať. Čiže to prepojenie tej skutočnosti a tej iluzornosti toho objektu je inak urobené ako tej pasáži. A opäť sa jedná akúsi polemiku s tým, s tou iluzornosťou toho zdania akýchsi faktov, ktoré môžeme aj pohmatať rukou. Tuto je pohľad do iného toho kanálika, toho knih. To je taká malinká je taká zbier takých jaskyniek, ale takých metapriestorčekov v tom objekte, ktoré sa dali sledovať. Tu je pár záberov na pomerne komplikované staviteľstvo, kde sa to muselo robiť zavesený z takých lešení a ten tvar má rôzne prístupné. Tak, tuto je môj projekt, ktorý sa volá Buxa, ktorý bol umiestnený v Lisabone Múzeu moderného umenia, kde bol umiestnený vlastne kvôli tomu, že sa jednalo vlastne o nejaký prechodový objekt, sme umiestnili do vstupného vestibulu, ktorý vlastne bol prístupom k tomu tej ďalšej časti múzea, čiže vlastne ten návštevník si mohol vybrať tie tri cesty, jednu stredom, alebo teda tieto také tri možnosti tam ako nejakým spôsobom vznikli. A by som ukázal najprv takýto krátky film, ktorý som pripravil ešte vlastne ako súčasť toho projektu. A to taká vlastne predstava, alebo nejaký taký zážitok toho, čo sa deje vnútri toho objektu. Je to teraz konštruované ako projekt, ale taký pohľad do akéhosi absolútna, ktoré tam dnesi prebieha. Vlastne. To bol taký pohľad do toho, ako sa povedal, také nejaké absolútnosti. A toto sú potom, takto vyzerala tá realizácia priamo k muzeu Vysokomstvom. Nebo teda tento vstup, takto to vyzeralo zbližša. Ten projekt mal ešte ďalší rozmer, že bol vytvorený z časti, z dní, ktoré boli vytvorené na tom mieste. Tam, tú galériu, to moderné umenia, takým hlavným nejakým mecenom tej galérie je Gulbenkianská spoločnosť, Gulbenkianská nadácia, ktorú založil pán Gulbenkian aj veľmi dôležitou zložkou portugalskej kultúry. Vytvára
vlastní kultury, mají svoje orchestry, mají svoje muzea, mají svoju vlastně takovou celou starátnicu, která prebíhá celou spoločnosťou a ich jedným z prvých, nápadov bolo, že vytvorili sériu kníh, ktoré transportovali medzi ľudí v celom Portugalsku, ktoré bolo zničené, bolo to polovne, bolo zničené vojnou. Vlastne vytvárali také ostrovčeky, akési budovania toho púceho kultúrneho života v Portugalsku. Takže vlastne táto nadácia so svojimi knihami, ktoré im postupne sa ocitla vnútri v tom objekte a vytvárala také akési jadro. Hej, to bol taký jeden rozmer toho celého objektu. A druhý ten plášť bol vytvorený z vlastne z kníh, ktoré neboli prístupné nejakými titulmi, čiže bol to akási papírová alebo akási zložka, ktorá bola kniha ako taká. A ďalší taký výrazný moment, ktorý som v tom prácou chcel reflektovať, a to bolo hneď v tom úvodnom videu, je, že vlastne na druhú stranu týchto konkrétnych konotácií, konkrétnych realizácií, že to sú rubenkianské knihy, to sú iné knihy, sú to vôbec knihy, tak je to taký asi polemika s samotným väzením. Vlastne ten druhý význam tej veci je, že to zajatie tými knihami, to naše vtiahnutie do niečoho, čo si myslíme, že je prejavom slobody na druhú stranu aj akýmsi obmedzením. A je to takou aj polemikou s takousi jednostrannosťou vnímania niečoho, akýmsi ukladaním všetkého do akýmsi jednotným spôsobom, že vlastne to rozkrytie tej otázky dávalo aj teda takýto návod, ako čítať tú prácu. Myslím, že nejaké, tam bolo veľmi zvláštne svetlo, toto dal som toho vysadlené nádherné svetlo, čiže ten objekt sa stále menil, má takú, na jednu stranu takú hrozivú, na druhú stranu neuveriteľnú príťažlivosť, čiže tam sa tam tie veci sa dostávajú také veľmi zvláštne syntézy alebo synestézy. Toto je niečo z toho, čo v podstate stále vyzerá, ako keby som ukazoval nejaký taký šedivý dokument, ale musím povedať, že z môjho úhlu pohľadu je dôležitá táto práca na tých objektoch a to vtiahnutie toho celého musím zase povedať, spektra ľudí, pretože to, keď sa deje niekde v múzeu na nejakom mieste, to vyraduje to ten priestor na určitý čas z jeho normálnych funkcií a na stavbe tých mojich prác sa zúčastnil častokrát paradoxne riaditeľa tých múzeí. Takže je to veľmi zvláštna situácia, kedy sa zahrnie do tej hry a na ten ateliér sa to múzeum na chvíľku premení. Takže nie je to nejaká taká chladné konštatovanie, chladná nejaká premena tých múzeí na inú výstavu, ale má to veľmi zaujímavý prieden, ako samotná stavba, veľmi veľmi dôležitý. Vidíte, sme na 3 týdny obstali vlastne jednu časť toho priestoru, toho muzea. Tak, tuto je moja práca Teorel s názvom, ktorú som robil pre také maminké slovenské mestečko, pre jeho Karmel svätej Anny, ktoré je vlastne také v tesnej blízkosti sakrálneho miesta kostola, ale samotné je už teda pôvodne myslené už na nejaký výstavný priestor, ktorý sa vôbec nevyužíva. A v tom roku sme vlastne je to urobené do spolupráci s takou vysokou školou, ktorá v tom čase vznikala v Skalici. Táto vysoká škola si dala ako jeden z takých svojich predsavzatí propagovať alebo zvedatovať kultúru a tak. Takže vlastne mal vzniknúť, ale nevzniklo, taký projekt, ktorý by nejakým spôsobom postupne do Skalice, do takej konkrétnej, veľmi malej lokality priviezol niečo, čo by premieňalo umelcov rôznych, ktorí by premieňali to mesto pre tých ľudí, ktorí by len tam žili, lebo to sú ešte takí staré usadlice, ktorí sa moc nestiahujú, nechodia, vždy na niečo iné. Dneslo by to moderné umenie, by prišlo za ním. Oni proste nemuseli chodiť za ním, ale by to nejako prineslo by sa do toho ich prostredia. A to bol taký experiment na začiatku a musím povedať, že z mojich reakcií, ktoré tam vznikli na
to bylo krásné, tak se pojádá, by to možná bylo velmi zajímavé a mohlo by to i fungovat, jen bohužel ta škola se potom přeměnila na něco velmi zlé, tak jsme to nerealizovali dále. Takže tam ten můj příspěvek je velmi ujedinělý, to je něco z toho, jak jsme to celé zmotnili. No, co se týká samého projektu, je tu použitá iba jedna kniha, je to telefonní zoznam Zlaté stránky. A tento projekt bol postavený na takej veľmi, veľmi direktnej konfrontácii dvoch veľmi vzdialených vecí a je to akýsi sakrálny priestor a akýsi telefónny rozhľad. A mňa viedlo k tomu jednak veľmi taká zvláštna vec, že telefónny rozhľad, pokiaľ máte ako knihu, tak vlastne plný z niečoho, plný živých ľudí, a tí ľudia neexistujú. Myslím, sú to akési e-mail, jakési znaky, značky, ktoré musíte znova vyvolať ako nejaký duch, ktorý sa vám potom zjavia v tých mobiloch a čo je možné. Mne to veľmi silne evokovalo niečo podobného, ako je komunikácia s mŕtvým, ako s niečím, čo je pod nami, tak vlastne si to cítite, proste tá prítomnosť je tam akási zmotnená, hmotnejšia ako bežne, ale oni tam nie sú fyzicky. A ja sa vlastne snažím vytvoriť také prepojenie, taký tunel, ktorý by spájal tieto fenomény toho sakrálneho, toho tej komunikácie živých, akýchsi neviditeľných, prítomných, alebo neživých a prítomných inak dohromady. Takže vlastne vznikol taký veľmi, dá sa povedať, provokatívny projekt, preto lebo druhý čas mal problémy ho nejakým spôsobom pána farára presvedčiť a nakoniec sme mali, som mal tam aj návštevu, keď sa to teda podarilo po tom procese jednania, bola tam aj návšteva arcibiskupa a bol ohromený, že by aj niekto takto mohol vnímať takéto fenomény. Takže bola to taká veľmi zvláštna situácia, keď sa spojili také veľmi obrané veci do jedného celku. Veľmi prekvapujúca bola reakcia niekoľkých domácich ľudí na projekt, ktorí sa chceli dať zatvoriť sami v tom kárne. Som ešte nikdy nestalo, že by niekto ma poprosil, že chce byť v múzeu sám zatvoriť. Takže bola to taká veľmi zvláštna skúsenosť, ktorú som neviem vysvetliť, vôbec neviem, čo to bude robiť. Čiže toto bolo, čo musíte vypúšťať. Ja sa ospravedlňujem za svoju technickú nespôsobilosť, lebo toto je všetko pre mňa. Tuto by som chcel pustiť také veci, ktoré sú z takého najposlednejšieho obdobia, ale k tomu by som vám pustil taký krátky dokument, ktorý mapuje si 5 mojich prác, takých novších. A je to dôležité preto, lebo mnohé sú zase kinetické. Ráj jsem si vždycky představoval jako knihovnu, nikdy jako zahradu. Borges. Pohybu. Věž má uvnitř podobu dvou
protilahní kůželů, trichtýřů, víru jakýchsi takřka chtonických sil. Stavba nám vlastně svým tvarem a svým smyslem říká, není nebe a není země. Jsou jen dvě propasti, které nás trhují do svého malstrému. Ale viděnou zevnitř. A tato
vnitřní zeď navozuje dojem jakéhosi tajemného vnitřku. A tento tajemný vnitřek ovšem je zase jenom lstí, je to šalma. Je to nepravý vnitřek a přesto nás to fascinuje. To je nekonečno. Z nekonečna vzniká nekonečno. Když se odečte nekonečno od nekonečna, zůstane nekonečno. Mantra. To je taky zvláštní druh pneumatického sokárstva, kde vlastně se modeluje všechno vzduchom. A musel jsem zvažovat například teda velmi zajímavou věc, že každý papír má jinou gramáž, to znamená, že to mix obrovského množstva druhou papírov, který každý splňá jakýsi parametr, aby se ten priestor mal tak pořádný. V této práci je taký paradox, že tam se dostávají do jakéhosi nového světla také tie základné prostředky, které používám. A například papier jako takýto hlavný můj záujem, teda v podobě knihy, tu zkrátce, tu formu, zrkadlo do svého schopnosti využije. A takisto ten využijený priestor sa mení na neilúziu, preto lebo vlastně seba samého popiera. Taká základná myšlenka, která mě k tomu viedla, vlastně ten problém toho okna, je, že za tým oknom je ten svet vonku. Svet toho textu a toho obrázku na tom papíru je vlastně takým stelesnením toho ľudského vnitra, vlastně spojením, takovou kolíziou tých dvoch priestorov, takovýmto vlázným pohybe, vlastně skutočne je takovou nejakou súčasnou pneumou, kde sa vlastně dáva do pohybu tie dve vlastně strašné rozporuplné veci, ako to vonku a to dno. Že bolo taký a to okno mezi tým, takže vlastně ten objekt je takový skutočne takým ako filozofickým oknom. Vzato je délka života živé bytosti mimořádně krátká, trvající jen po dobu trvání myšlenky. Stejně jako otáčející se kolo vozu se dotýká země v jednom jediném bodě, tak také život živé bytosti trvá jen po dobu myšlenky. Vysádi máka. Takým projektom Scanner a takouto podbou sa dostávame do srdca celého objektu a dovedie nás na také miesto tohoto presvietenia do každého diváka alebo do srdcu a vlastne ocitne sa v takom neistom priestore, ktorý je otvorený do hora aj do dola. Ještě celé se to odohrá na obrovské výške a obrovské hodky, které se pozrát na seba. A na tom samotnom konci nastaje v tomto priestore proces, kdy se to presvětěně změní na žiaru, která vychází z knih a vlastně evokuje to jakýsi taký proces takého, také práce tej mozgové kvůli, taký proces toho zapamatávání. Takže vlastně ta kniha sa paradoxne mení to médium, ktoré absorbuje to presvietené bytie ľudské do seba a ukladá ho v tých nekonečných vrstvách.
že vlastně tu ten divák má zažít taký hraniční bod, který vlastně opouští to tělesné a vstupuje do toho netělesného. Že pro je to ten mostík, pro něj mostem jako keby náhoda, ale ta externá situace, protože to rozhodně na konci. To není nám, že musí být opouštěme jedno a vstupujeme do druhého. Sochárom, ktorý vytvára
niečo, čo sama zanikla. Čiže to posolstvo malo také si, ako si, ako si odovzdávané jedné veci, úvoru. To je nejaké z toho spracovania tej sklárni, čo je zase ten proces, ktorý je už neprítomný v tých vystavených alebo tých hotových kryštalických chladných kockách, tak tu je prítomný práve v tej žiari, v tej tekutosti, v tom dňaní tohto premena. Tak to sú ešte zábery na ten projekt toho okna, kde skutočne bola vytvorená sieť tých ventilátorov, špeciálne vytvarovanú tým hrzlom, ako to nazvať, aby umožňovala spojne veľa ventilátorov dohromady a neustále možnosť ste mať vo vzduchu obrovské množstvo roztrhaných nich a batéria tlačenia. Vlastne to je nejaká taká pneumatická mixáž tých opozit, teda tej skutočnosti, ktorá je popieraná tým, že je zrkadlená. To zrkadlené je popierané tým, že ten papier to ilúziu vyplní a nakoniec tie knihy sú popierané tým, že sú urobené útržky. Takže vlastne tento veľmi komplikovaný mechanizmus sa deje. A čo je vlastne na ňom zaujímavé, je, že je natoľko ten pohyb fascinujúci, že tieto myšlienky vlastne v tom stáni, kedy v tom okne zrazu pocítite perverzný pocit radosti. Tak toto je práca Skinner, ktorú ste videli tam v tom filme a tam bola teda v tom takom veľmi skromnom vydaní, lebo to som robil pre mestskú galeriu Bratislavy, kde som mal teda veľmi malú miesto na ten projekt. To je skutočne urobené, a toto je z Bolone, z Múzeum drevného umenia Bolony, kde bola správená v meritkách a v dimenzii, ako bola zamýšľaná a ako bola správená boto válec vysoký, skoro 12 metrov a šírke nejakých 9, teda rozmer, táto hudba mala okolo 7 metrov vnútra, čiže skutočne vytvárala akési zdanie, akýsi prienik do akýsi hlbokého niečoho a inak to proste celé fungovalo, takže bolo to ďaleko vlastne v tých intenciách toho zámeru posunuté. Toto je ešte jedna práca, ktorá vznikala paralelne, to sa to bola kniha Skinneru a je to taká vec, ktorá bola potom vystavená paralelne s týmto veľkým Skinnerom v zase takom malom múzeu a dôležitom Bolone, takom historickom. A vytvárala taký akýsi záznam alebo niečo, čo s tým Skinnerom veľmi bytostne súviselo. A vlastne po tom stávaní, ako sa to dialo celé, tak z tých kníh, ktoré používame, vypadáva obrovské množstvo rôznych vecí, ktoré tam nemôžeme použiť, rôznych lístkov a obalov a neviem čo. Takže ja som vlastne vytvoril taký denník z toho padlého materiálu, z tých padlých kníh v podstate. Vlastne všetky prítomné boli v tejto knihe neprítomné a naopak. Takže vlastne vytvorilo to taký akýsi antipod tomu veľkému objektu, taká to malinká kniha. Tá malá kniha bola zase veľmi rafinovaná, nainštalovaná s takou talianskou výtvarničkou, ktorá sa volá Čiara. A ona robila taký projekt pre muzeum v starej Bolone, ako historické muzeum, kde je veľká kolekcia historických predmetov zbierka. Vlastne táto kniha bola umiestnená rafinovane medzi staré predmety a rafinovať sklinu. Takže vlastne ten divák náhodou objavil moderné úplne v tom starom, čo vlastne ani nechceli na to moderné úplne sa pozrieť, ale vlastne tam zrazu mal nastražené. Takže bolo to také jej stratégia, aby sa to veľmi páčilo, tak som súhlasil s takouto inštaláciou tej knihy. Takže bolo veľmi zaujímavé, že som v podstate v tej Bolone mal dve vernisáže. Ja som proste mal vernisáže alebo takéto zverejnenie, takéto veľké práce. Potom bola druhá vernisáže, že sa len jeden objekt zverejnil. Čo to si veľmi zaujímavé. Takže boli takéto nezávislé na sebe tie veci. Jedna vznikla z druhej. Toto je pohľad do toho vnútra. Bolo myslím, že to mám na tej pozvánke upravené. To sú ešte teda rábery nejaké z toho momentu. Ten tvár toho válca bol tiež veľmi zvláštny, on je
naklonený, on nie je kolónny. A to kvôli teda tým statickým veciam, čo bolo veľmi ťažké, by som povedal, aj nielen vytvoriť, ale aj presadiť preto, lebo čo len pre troške podozrenia z talianskej strany, že sa nejedná o pravidlo, by sme z toho kúzala leteli. Takže tam proste bola taká strašná hrôza z toho objektu, už vopred predtým, než stál, že tam chodili kontrolóri italiansky na spôr, a je proste veľmi komplikovaná tá príprava na tú samotnú realizáciu. Takže pre mňa takýto typ práce je veľké dobrodústvo, pretože ja si to nemôžem postaviť materiály a potom to len preniesť do muzea. Takže veci sú pripravené a vznikajú ako veľké dobrodústvo aj niekedy priamo na tom mieste toho muzea. Takže ja sa ospravedlňujem, že to mám takto pripravené. Som sa dostali nie k posledným veciam, posledne vám ukážem, preto na tom ešte pracujem, ale k tomu, čo som tak predstavil aj na verejnosti za posledných 30 rokov skôr. Takže ďakujem pekne za pozornosť. Proti, keď niečo je
ako som povedal, antikomunistické, že to je zároveň dobré. Bol proste kat toho underground, čo bol vlastne strašne zaujímavé. Vlastne on tvrdil, že tam musia byť meritka. V tom je to. Ne, že Európa je prevrátená takisto bez meritka. Takže to je taká veľmi zvláštna, veľmi náročná situácia. Takže mám pocit, že to jeho posolstvo, to je iný variant slovenskej moderny, ak to on nazval, tak v tom som vlastne ja pokračoval možno iným spôsobom, ako volaj zmenáči, alebo Kolera, alebo ich nasledovníci, ale každopádne ma to veľmi okrejme. Takže to sú také moje také nejaké ešte poznámky, to máme skutočne, už len počkám na naše zrázka na dokončí. Hlas by hodí. Kdo vám na to dává prachy, ta věc, no, chce úsilí, nedělám to samo. Právě, to je další komplikovaná věc, že vlastně já samozřejmě nezačal jsem s těmi velkými stavbami a s takými velkými projektami. Já mám drobné projekty, které jsme robili s kamarádmi, ale celý mechanismus toho preměňání se a toho mojho nápadu, aký vlastně skutečnost je svým způsobem tiež som povedal, že to je nejakou súčasťou tej mojej práce. Proste ja to neberiem, že hotové je to, čo je tam položené. Proste to dobývanie tej práce bolo od začiatku pokonec je, že aj to bolo zháňanie tých peňazí. Zháňanie peňazí môžete rôzny spôsob, ale ísť za akýmsi sponzorom a presvedčiť ho, že máte pravdu ako umelec. Ja považujem za prácu umelca, nie za prácu teoretika, ani za prácu ako si manažera. Ja nemám galeriu, ktorý všetko sám tým spôsobom. Čiže tam ja považujem tú skutočnosť toho, ktorý mám za skutočne materiál. To sa mi zdá umelec. Na to teda tak mám, tak by som to. Ja by som to nebral, že to je výbavia z manažera, to teda bude rovno. Nikde tak nebolo, ani to tak nebude. Proste ja si to sám vlastne celé pripravujem a tu bol práve pán Pečinka, ktorý pomáhal z Moravy spolupracovne Brná s chlapcami, ktorí pomáhajú stále, takže je to celý ten proces, je taký česko-slovensko-moravský, ako celý dohromady. A samozrejme máme niekedy aj z tých radov toho múzea, alebo tých priestorov, kde to ja vlastne realizujem, alebo som realizoval, tak podporu, takže sa zúčastňujú aj rodinní ľudí. Čiže je to veľmi zaujímavá sociologická práca, že zrazu sa stretnete sa kusí premenou. Ľudia nechcú, boja sa, po týždni chcú a tešia sa. Veľmi zaujímavé, fenomény, ktoré som nikdy nezbadal. Môže ako rokov hudobník by som zažil, ale ako vytvárať nikdy, ako ateliér sa to nedá. Kedy si to bolo nemožné vôbec, že si pokrivený a teraz sa tak zvláštne zjavilo a je to fascinujúce. Že také strhnutie ľudí za niečo, ako hovorím. Nechcem hodnotiť tie práce, ale to strhnutie ľudí je zaujímavé. Prosím, hodne vec. A to děláte sám, to přesvědčování? No tak bez většina musím. Je něče rozhodující, nebo nemůže nikoho poslat jiného. To mi to právě, že ty projekty, když se urobí, tak ty dva roky předtím je na tom práce, že já musím komunikovat s těmi lidmi, navštívit tě města. A prostě začne se to nějak. A potom je jakýsi impuls a vtedy se dají zohnat aj nějaký sponzor, nebo něco, ale nezačíná se sponzor. Máme peníze, tak něco urobí. To vždycky naopak. Vždycky to muzeum, keď ma nájde, tak mi povie, že by chcelo nejakú výstavu, že si uvedomuje, že to asi nebude vlastné a niečo ponúknuť, čo by mohlo, ale nie je to vždy všetko, že musím proste ísť z viacerých miest. Napríklad tento skener to sponzoroval, ja mám pocit okolo 20 rôznych, proste 20 rôznych organizácií alebo ľudí, alebo názvam, od ministerstva až po súkromné, že tiež tam proste budú to, tak hovorím, sú to také sociologické ako projekty, dá sa už povedať. Ale je to v tomto je to veľmi zaujímavé, že tá univerzálnosť alebo tá univerzalita je niečo tak zvláštneho, že ja to nemusím mysleť to ako ľudom, že konkrétne toto chcem, toto bude robiť. Zrazu prídu ľudia a oni sami ako si nejakým spôsobom to pociťujú, čo mňa zase prekvapuje, lebo ja to nemôžem dopovedať až do takej miery. Proste niečo musí aj z tej druhej strany, z tej strany toho diváka alebo z tej reakcie. To sú také zvláštne veci, ktoré som nepoznal, ktoré sa dejú. Takže nemôže za všetko ručiť ako auto, môže do určitej miere, ale potom prichádza niečo, čo to môže zmiesť, alebo naopak to niekde nejak inak odnesie. Tak to sú také reflexie iba trocha k tomu, že peniaze sú svojou súčasťou, používame kamiony, z ktorého sa sahol 7 kamionov, môžem si predstaviť. Jeden stál, 6 obiehal Bologni, potom prišiel druhý, 5 obiehal, takto proste náročný, proste pán Pečinka mohol rozprávať o individuoch, o tom, ako to prebieha, tieto technické veci. U všetkého stojím, u všetkého nosím bedne,
nie sú to nejaké iné aspekty takého monitoru, je tam sa byť to monistu toho a proste si to zažiť to tiež. Je vlastne tá kniha toho skenera vznikla tak, že som vlastne na tej stavbe priamo to s nimi robil, takže vlastne oni boli spolovateľi, oni názvali tie roztrhané a som ich beral. Já tam zaujal jakási, jestli v vozovkách příběh levitace. Ten byl pro mě strašně jako zajímavý od těch prvních vlastně těch světelných bodů, které prostě nějak by levitovali v té krajině a přes ty instalace, kde vlastně člověk sám pocítil tu levitaci, protože nějakým způsobem ztrácel rovnováhu. Až teda po ty papírky, které levitovali, jako neviem, toto vysvetliť neviem, že či to je hovorím, ja som rád, že tomu ukázať, že to je zle, že to musím takto slovne dopovedať, ale bohužiaľ všetky by ste mali účastný všetkého, vidieť no, to, to je to dnes, je to, hovorím, to ťažké pre mňa, aj sa to nedá, každá vec vykala ide a sú nejaký s nimi obzvolu, takže takáto zbierka je asi jediná možná dnes, ale je tento fenomén toho z tej straty tiaže, alebo seba ovládania, pre mňa veľmi dôležitý a ja som sa zapodielal troška hudbou a aj takýmito inými troška médiami, takže takéto extatické alebo akési iné stavy vedomia, ktoré nie sú kontrolované musím logom, kde si spredná dôležité a si myslím, že veľmi sa účastňujú na vnímanie vizuálneho a nedá sa povedať, že by sa, že by nepatrilo, že by bol lepší iným. Nie sú samospasiteľné, ale že sú patria do, neviem, do tej palety. Pre mňa sú dôležité. Lebo destabilizovaním diváka dostanem ho do akejsi situácie, ktoré sa ocitne na chvíľku a samozrejme ho okamžite sa vie vrátiť naspäť do tej postupia zrkadla. Tie veci nestrácajú na tej pôsobivosti, to je zvláštne. Vy viete, že to je zrkadlo, tak to stále dále sú zrkadlo. Stále vás to podváza. Jak nájom sú. Ne, že už to viem a on to prestane. Ne, no, viem to a ešte je to. A je to vlastne zaujímavé, že zrazu to človek začne inak reflektovať. Prvý dojem je taký, ale ten druhý je v zápätí iný. A napríklad aj to, že tie objekty sú skonštruované v podstate veľmi racionalisticky. Napríklad to, čo sa robí s tými xeroxami, že vlastne tie xeroxy vyberajú jedno zo na druhé. To sú vlastne nejaké objekty. A vlastne je to jedna trúbka, ktorá vlastne sa nám prevracia. Vlastne je to veľmi racionalistický postup, na čo vyvoláva. Teraz to je zaujímavá ako taká poznámka k tomu. Čiže ako byť akýsi strojca efektov a nebaví a byť len racionalista nemôže. Takže čo si má vybrať? Takže volím akúsi spoluprácu so všetkým, akýsi ping-pong s tým okolím. A hudba je komponovaná k tomu, alebo je vybieraná? Tá hudba je, niekedy bola, ako som povedal, vycházala z toho a častokrát je vyberaná kvôli tomu, že keď ja mám nejakú, a to som mal prezentáciu niekde v múzeu, je strašne neurologické ticho. Takže tí všetko, tam bola všetko hudba, takže to je treba obrať ako finále, riešenie, proste je tam nejaká hudba, už ste nám oznala, teraz mám iba, aby proste som strátil to neurologické ticho. Samozrejme, tam v tom filme to máte, kde ste videli takéto kreslenie a tie krváty, tak tam bolo to slovo oko, to som robil vlastne také, aj potom tam bola taká, tak tam vlastne ja hrám s tým mikrofónom, tak to boli vlastne práce, kde som ja nahrával nahrávky a to je konečná, až sa nakoniec akýsi slovo hudba niečo zmenilo na niečo úplne iného, čo vlastne sa vracalo k tomu prvému, nejaký si metaforický alebo naopak sa rozchádzalo. Čiže to už patrilo v takej tej mojej nejakej, a nie len moje si myslím, že tie postupy aj z akýsi minimalistických skúseností ako sú prítomné. Ja som proste mal vždy takú snahu, že aj keď tie veci vznikli z iných dôvodov, tak dostať do tej telesnosti, preto napríklad aj to xeroxovanie nejakých ľudských telách, vlastne to uvedomenie si to prezatie tej veci do toho vlastného tela, ale nezatrieť to, proste povedať, že to je proste naozaj, a že čo sa s tým deje, pretože určité veci sú nie len vynález jedného človeka. To je treba povedať, xeroz napríklad není jeden človek, čo to vymyslel. To je obrovský počítač, to isté. Som neukázal veci s počítačom vôbec teraz. Takisto mám na tú tému správne, pretože to považujem za niečo podobné ako knihu, je to univerzum, aké si to univerzum nápadov, ktoré sa otvári, že to je tu, ako si od nejakej firmy, to nie je tak, tam je desiatky, stovky nápadov, inovácií, veľmi prevratné niekedy. Dohromady niečo spolu vytvárať, takže to je veľmi taká zvláštna ambivalencia, čo je osobné, čo je moje a čo je ich. Táto polemika s tým nejakým mojim objektom vlastne asi nevymyslel,
svoj spôsob na niste, na zrkadlo. Bez vlastne, čo som to vlastne myslel? Je to taká zvláštna otázka. To. Ale či vlastne, čo to je? Lebo spisovateľ nevymyslí jazyk, spisovateľ nevymyslí písmená, nevymyslí gramatiku. Čo vlastne vytvára autora? Ešte to zvlášť, že ten kontext nevidíte. Znamená, že to je podobne môj problém, že vlastne kde je to autorstvo, čo je spoluautorstvo ostatných, keď to ešte je spolu som robia ďalšie ľudia, stojí to vlastne v architektúre, ktorú som neurobil. Čiže je to taká polemika s tým, že kde je to, aký si ten priesečník toho všetkého, kde je to posledné, kde je to naše, kde je, ako reagujeme. Takže sú veci aj pre mňa otvorené, nemá pre mňa nejaké riešenie a asi myslím, že aj na to ostatné, to sa vám povedal. Co děláte s těma věcma, aký budete to někde zaujímavý? To je neurotický stav, kde na různých městech samozřejmě nemám nějaký sklad. K ním mám sklad právě cez kamarátov, to Brna. Mám nějaký obrovský sklad, tam asi 120 tisíc teraz, takže je to obrovská množstvo. Já ještě někdy nikdy dostane nevyhazují. Vím se to vyjadřuju, já si to všechno nechávám, takže ono je to takovou dobu knižnice. Strašne veľa kníh sa zahazuje, takže mne sa vlastne najpáčia, že tie knihy sú na konci tej svojej púte, ja dostávam knihy úplne o strany. Čiže ja musím používať ľudí, aby mi preberali tie knihy úplne zničené od tých, čo sa dajú použiť, lebo keď použijem tie úplne zničené, tak tie veci sa staticky vlastne zdevastujú, tak musím používať ten výber. Takže tie party ľudí vlastne nerobia zväčša nič, len prievia ľudí. Takže je to problém. Tie knihy musia byť rozpredené to má akýsi parametrov, aby sa dalo s nimi toto postaviť, keď to dnes to oddeli. Tie statické, obrovské, tie lešenia zase sú není náhodou. Zoberiete, že ten sediment, tá stena stála 9 metrov vysoká na šírke 12 cm. Všetky knihy. Takže si predstaviť, čo to je za to je proste aj žuvačka, že to zaraz inak sa správa. Takže toto vlastne vyváži, a ešte tam dávame pomôcť tých ľudí. Tak to sú také, pre mňa sú to ľudí také ako novotvary. Ale zase tá rovnosť má priamy dôsledok na to vnímať. Čiže nie je to samoučné. Keď to spravíte také, ktoré je to iné, ako by to vás obsiahli. Takže to boli také moje veci, že nie každá vec je takto veľká, nemusí byť taká veľká, ale toto boli také radikálne riešenie nejaké, čo povedajú niečo, boli také veľké. To riešenie tam je, to tam je stane. Budem sa to? Nie. Ne, to je preč. To je to jenom dedičný. Vlastne bezlepečne, to nie je nič veľké. Stojí na služenie. Keby ste do toho moc, tak to má takú bavu, že to nemôžete pohnúť, ale vo vyšších, teda po nejakých 3 metrov, či môžete aj ťať. Dole to sa nedá, to je obrovská kráva, vlastne to sa mení teda. Takže to je možné. Ja ďalšia vec, to sa nestavia v tých muzeách, ešte tam sú zaujímavé dôležité veci, tak by ste aj sa to robí, aj sa to odá. Takže to je ešte ťažšia pesnička. Musíme prísť po výstave, všetko rozobrať, zložiť, čo poškodíme, opraviť. Ja sme tam natierali nejaké postupy tam, alebo to určite. Spadlo sa, padla skutá na môj musíme. Ale to spadlo aj tam. Taká menšia síce, ale zasýpala už teda môjho syna. Takže sa v prvom sekundy sa ocitol proste pohodlný dňa. Nejaké to možné. Je to veľmi zaujímavé. Vždycky si myslel, že tie knihy sú tak náhodou a tak lenivo padne. Je to tak aj dole. Dole, tak to si dá spomať. Takže žiadne lenivé, žiadne pády papíra vo vzduchu. Nie. Veľmi rýchle strmé na zlé bohy, ktoré sú pichlavé. Vedia zraniť. Ale nestalo sa to veľakrát, takže zatiaľ tuším. Raz, alebo jedna a polkrát. Čiže tá koncentrácia na to je veľká, čiže aj tí ľudia, ktorí pomáhajú, tak je to podnik, je to výkon, lebo my v tých múzeách pracujeme najmenej 12 hodín dne. Preto, lebo není čas, my sú peniaze. Čiže všetko sa musí nacadzovať. Takže po 12 hodinách, keď človek toto robí a sústredí sa, aby nespravil chybu, je veľmi ťažké na tým procesu. No ale to je veľká, sa by to podarilo vždy. Keď stáli ľudí okolo toho, to nemáš
těch handích podmotorů stálých máš kolik momentálně? Stálých? Stálých. Stálých, ještě stálých, ale jenom několik tu. Tři stále. Ale vlastně všechno, a tam je ten smysl toho celého je stále, čo hovorím, že vlastně to se rozhoduje na to zmizne, aby se to naračky skoro na to zhodnout. To je bohužel jako nedotiahnutý projekt z mojej strany. Já na to nemůžu, že ty, kdo já vyjadřuju, jako si právě to nepožičám, ale vlastně